ťažká otázka. Nie, pre mňa znamená kultúrne vyžitie. Čas, keď si môžem oddychnúť. Umenie a pre mňa znamená absolútne všetko, pretože keď človek umie, jediné, čo po ňom ostane, je umenie. Ľudia na vás zabudnú, ale nikdy nezabudnú na obrazy slavných, ako na Leonarda alebo na Picassa. Viete, to je proste, jeho obrazy sú stále známe, ale on ako človek a osobnosť proste už umrel. No takže umenie vníma každý človek inak, niekto viac, niekto je mu prikladnený viac a niekto menej. A ja som mu prikladnená menej, takže umenie moc neuznávam. Umenie znamená pre mňa dosť veľa, lebo si myslím, že z umenia si môžeme vycítiť viacej, môžeme tam prežiť nejaké osobné názory, pocity a dozvieme sa z neho dosť veľa. Pre mňa osobne je umenie dôležitým faktorom pre život, lebo keď vidím hociaké obrazy, tak to vo mne vzbudzuje vášeň a motiváciu do ďalších robot. Umenie pre mňa znamená spôsob vyjadrenia svojich pocitov a možno taký únik z reality. Veda pre mňa, no, vďaka vede môžem mať to, čo mám, napríklad mobil, hej, super smartphone ináč, S2. Potom počítač, môžem sa dorozumievať s ľuďmi nie cez listy, alebo ako kedysi cez houbicu, ale môžem proste, teraz pošleš SMS-ku, alebo rýchlo sa s niekým spojíš, proste veda je úplne super. Pre mňa je to absolútne všetko. Veda pre mňa znamená veľa, napríklad hlavne matematika. No, veda pre mňa znamená možno veda učenia, fyzika a spôsob poznávania nových vecí, také poznanie. Pre mňa znamená základ života, pretože vďaka vede môžeme mať napríklad výmoženosti, ktorými práve kamerujeme tento rozhovor, alebo iné výmoženosti a čau, a veda je veľmi dôležitá. Zaoberá sa všetkým možným, čo existuje pre svet a je to, neviem ako by som to povedal, ale je to nezlučiteľná časť nášho života. Veda pre mňa znamená pokrok ľudstva. Prináša nové poznatky. Dozvedám sa nové vedomosti. Myslím si, že veda je dôležitejšia v mojom živote, pretože ma viacej naplňa. Veda a umenie v mojom živote je na takej istej úrovni, lebo bez vedy by som tu nebol, bez umenia by som možno nebol oblečený alebo takto. A obidve zložky sú pre mňa veľmi dôležité, tak by som to zhrnul. Nepovedal by som, že ani jedno je pre mňa dôležitejšie. Obidva majú pre mňa rovnaký význam. Ani jedno z nich sa vlastne nevylučuje a myslím si, že obidva majú rovnaký význam v mojom živote. Nedá sa povedať, že či je dôležitejšia veda alebo umenie, pretože medzi nimi je tenká hranica, taká blana. Ona predstavuje tenkú hranicu medzi svetom umenia a medzi svetom vedy. Sú navzájom prepojené a jedna bez druhej by neexistovala. No to je otázka. Ale nesmej sa. To je ťažká otázka pre mňa, pretože aj veda, aj umenie sú veľmi dôležité pre život každého proste, ale myslím si, že dôležitejšia je veda. Potom zanechám určite nejaké svoje poznatky a svoju stopu vo vede, zanechám stopu v histórii